Host v štúdiu Elrádia. Po niekoľkých mesiacoch sa budeme opäť v našom štúdiu venovať aj modelárstvu. S nami už sedí Ján Moravčík, je to hlavný organizátor modelárskeho podujatia Bulldog Fest 2014. Janko, vitaj teda počase u nás v štúdiu. Ďakujem pekne a opäť som rád, že môžem pozdraviť všetkých poslucháčov Elrádia. Naposledy sme sa tu rozprávali, keď ste finišovali prípravu Bulldog Festu 2013. Poďme si teda povedať, ako vyzerajú zatiaľ prípravy toho aktuálneho ročníka, ktorý bude tento rok, Bulldog Fest 2014, tak nám môžeš povedať zatiaľ, ako ste na tom v príprave. Takže tento ročník súťaže Bulldog Fest bude výnimočný tým, že sme oslovili o spoluprácu najväčšiu modelárskú osobnosť sveta, je ním španielský modelár Miguel Jiménez. Takže vlastne aj tie prípravy sú úplne inakšie, než boli posledných 7 rokov. To znamená, že začali sme s propagáciou akcie už pomedzi sviatky. Začali sme s hľadaním nových silných partnerov, oslovili sme a oslovujeme opäť tých sponzorov, ktorí nám pomáhali tieto roky. Takže vlastne oproti minulým rokom už teraz môžem povedať, že máme kopu roboty navyše. Ako sa ti podarilo priviesť, alebo ešte len sa ti podarí priviesť do Liptovského Hrádku takú veľkú osobnosť modelárskeho sveta? Tak nebolo to ľahké, lebo je to človek, ktorý je veľmi zanepráznený a vlastne ja niekedy začiatkom jesene som uvažoval nad tým, čím by sme spravili tú našu súťaž jedinečnú. A keďže ten workshop, ktorý bol minulý rok u nás v Liptovskom Hrádku, viedol ho Zdenko Bugaň, pritiahol veľa ľudí, rozmýšľal som nad nejakým modelárom, ktorý by vlastne splnil takisto tú úlohu, že by nám pritiahol opäť väčšie množstvo modelárov na našu akciu. No a keď som nad tým rozmýšľal, tak vlastne som prišiel na to, prečo by to hneď nemohol byť Miguel Jiménez. Takže vlastne ja som ho prostredníctvom Facebooku oslovil. Mal také dosť hektické životné obdobie, medzi tým zakladal novú firmu, pokiaľ viem, tak sa sťahoval a mal toho času naozaj málo, ale v novembri od neho prišla odpoveď, že teoreticky ten termín má voľný a že by prišiel. No a vlastne ja mám takisto v Madride priateľku veľmi dobrú a oslovil som ju s tým, či by nám nespravila takú španielskú spojku a ona vlastne zdvihla telefón a je s ním v kontakte telefonickom, takže vlastne vďaka nej máme 100% potvrdené, že MIG na našu akciu príde. Takže bolo to len vlastne nadviazať kontakt a vystupovať seriózne, aby vedel, že vlastne máme o neho skutočný záujem. V tejto chvíli si dáme krátku hudobnú prestávku a potom v rozprávaní s Jánom Moravčíkom, organizátorom Bulldog Festu 2014, budeme opäť pokračovať. Host v štúdiu Elrádia. Host v štúdiu Elrádia. My pokračujeme opäť v rozprávaní s Jánom Moravčíkom, je to hlavný organizátor obľúbeného medzinárodného modelárskeho podujatia Bulldog Fest. Ten sa bude i tento rok konať v Liptovskom Hrádku koncom mája a bude mať aj zaujímavého hostia, bude to Miguel Jiménez, veľká osobnosť modelárstva zo Španielska. Je to aj v modelárstve, tak ako aj v iných odvetviach, dajme tomu vo filme alebo športových udalostiach iných kultúrnych, že sa musí aj zaplatiť niečo za jeho príchod, alebo aké mal požiadavky Miguel Jiménez? Požiadavky, áno, samozrejme veľa ľudí má taký názor, že vlastne tí ľudia, ktorí niečo znamenajú v každom odvetví, tak majú nejaké požiadavky a nejaké podmienky, ktoré musia tí ľudia, ktorí si ich pozvú, splniť a rovnako je to tak aj u nás. Takže my, keďže sme pozvali na Slovensko jeho aj jeho manželku, to znamená, že našou úlohou je zabezpečiť a vlastne kúpiť letenky zo Španielska do Poľska. Zabezpečíme transport z letiska na Slovensko. Vlastne zabezpečíme pre nich ubytovanie na niekoľko dní na Slovensku a takisto komplet zabezpečíme ich program voľného času a stravovanie. No a takisto on ako modelár, keďže k nám príde a bude vlastne prezentovať svoju prácu,
má špeciálne požiadavky na zabezpečenie tohto workshopu. Tým, že on chce, aby tí ľudia z toho niečo mali, takže vlastne on nám tam poslal zoznam, čo všetko vyžaduje. Je to od veľkého televízora, aby tí ľudia, vlastne, ktorí budú stať vzadu, aby videli a ako sám písal, tak sa veľmi teší na Slovensko. Pozeral si nejaké fotografie prostredia, kam ide. Veľmi sa teší na ľudí a veľmi sa teší na to, aby mohol spoznať slovenskú kultúru a slovenské jedlo, takže my sa takisto tešíme, že vlastne taká pozitívna spätná väzba aj z jeho strany je. Vy, modelári, určite poznáte prácu Miguela Jiméneza zo Španielska, ale možno bežný poslucháč El Rádia nevie, akými prácami sa on prezentuje, alebo čím je teda tak výnimočný. On vlastne na tom modelárskom svete je už možno 20 rokov. Keď vlastne začalo to modelárstvo nejak naberať na obrátkach, tak zo Španielska prišla do Európy a do celého sveta tzv. Španielská škola. To znamená, to je taký špecifický spôsob finišovania tých modelov. A on bol práve ten, ktorý vlastne túto španielskú školu tlačil do celého sveta a vlastne tí ľudia u tých modelárov sa tento spôsob udomácnil a vlastne každý, kto teraz robí modely a vlastne niekomu povie človek meno Miguel Jiménez, tak si ho spojí hneď s týmto. Je veľmi srdečný, je veľmi skromný, má neuveriteľnú charizmu a ja si myslím, že to je práve to, ako on vystupuje k tým ľuďom, že tí ľudia ho poznajú. Ja som rád, že vlastne to bude práve táto osoba. Lebo veľa ľudí príde kvôli tomu, že ho chce vidieť naživo. Určite si navnadil teraz poslucháčov El Rádia na toto podujatie, tak si povedzme na záver tie základné informácie, kde, kedy, o koľke a tak ďalej. Takže Bulldog Fest 2014 sa uskutoční 23. a 24. mája. V kultúrnom stredisku rozdiel oproti minulým rokom je ten, že vlastne z jednodňového podujatia sme spravili dvojdňové s tým, že zahraniční účastníci si môžu modely prihlásiť už v piatok v popoludnejších hodinách a celá tá súťaž bude sústredená do priestorov kultúrneho domu, to znamená, že výstava bude v estrádnej sále, vo foaje kultúrneho domu bude prebiehať burza modelov a vo veľkej kinosále bude slavnostné vyhodnotenie modelov, kde bude takisto odovzdávať svoju cenu, ktorú nám do súťaže venoval aj Miguel Jiménez. Takže z jeho rúk šikovný modelár dostane hodnotnú cenu. To bude určite veľmi zaujímavé pre víťazov. To bol teda Jan Moravčík, organizátor Bulldog Festu, podujatia Veľkého modelárskeho z Liptovského Hrádku. Určite by ste teda v máji nemali chýbať v Liptovskom Hrádku. My sa tomuto podujatiu určite budeme venovať aj naďalej. Zatiaľ teda, Janko, ďakujeme za návštevu. Ďakujem aj ja. Host v štúdiu El Rádia.